a ja vám želám príjemný dobrý deň. Dámy a páni, vítajte v Žiline. Môžem vám to tak povedať, lebo 15 rokov som bývala v Žiline. A dovolte, aby sme vám predstavili, ako sme sa pripravili do volieb do Európskeho parlamentu. Kresťanská únia podala kandidátku do európskych volieb ako samostatná politická strana. Stojíme na pevných hodnotách kresťanstva a konzervativizmu. Dnes vám chceme predstaviť celú kandidátku. Sme Kresťanská únia a verní nášmu názvu a hodnotám sme ju otvorili pre nových ľudí. Chceme spájať, nie rozdeľovať. Privítali sme konzervatívne osobnosti aj z iných politických strán. Konzervatívci a kresťania patria predsa na jednu kandidátku. Politická scéna sa na Slovensku vyvíja a my v Kresťanskej únii sme pevne presvedčení, že kresťanské a konzervatívne sily, pokojné sily sa potrebujú sa spájať a spolupracovať. Tak sme aj pristupovali k zostavovaniu tejto kandidačnej listiny. Oslovili sme politikov, ktorých sme dobre poznali ako kresťanov a konzervatívcoch v stranách Oľano a Sme rodina. Ponúkli sme im miesto na našej kandidátke. Som veľmi rada, že našu ponuku prijali a dnes tu stojíme spolu. Naša kandidátka teda stojí na 3 pilieroch. Na ľuďoch z Kresťanskej únie, ako je Michal Považan, či naši bývalí poslanci Radovan Marcinčín, či Jan Söleš. Ľuďoch, ktorí boli predtým v Sme rodina, ako je Milan Krajniak, alebo bývalí poslanci Eva Hudicová a Jozef Lukáč a do tretice z bývalého Oľano, menovite Monika Kavecká a Peter Ryba. Zároveň som hrdá na to, že naša kandidátka je ekumenická a stretli sa na nej kresťania z viacerých cirkví. Keď sme zakladali Kresťanskú úniu, tak sme hľadali názov. A myslím si, že aj touto kandidátkou sme ten názov naplnili. Je to Kresťanská únia. Je to politická strana, ktorá spája kresťanov z rôznych politických strán. Zároveň som hrdá na to, že naša kandidátka je ekumenická a stretli sa na nej kresťania z viacerých cirkví. Ak som v úvode povedala, že nám ide o spoluprácu, tak toto je dôkazom. Nemusíme byť rovnakí, ale ak sa zhodneme na základných hodnotách, musíme spolupracovať. A my sme sa zhodli a preto ideme spolu. Verím, že toto je iba začiatok a spolupráca bude rásť čím ďalej viac. Ďakujem vám pekne. Vážené dámy a páni, aj ja tak ako pani predsednička Záborská som v Žiline rád, pretože mám na ňu tu najlepšie spomienky, keďže som tu strávil krásny rok u 5. pluku špeciálneho určenia ako vojak základnej vojenskej služby. Kresťanská únia ponúka alternatívu suverénnej a samostatnej konzervatívnej a kresťanskej politiky. Myslím si, že to zloženie kandidátky odráža našu snahu spájať ľudí, ktorí majú takúto spoločnú predstavu. Nebudeme asistovať progresívcom v Bruseli ani na Slovensku, nebudeme asistovať ani tejto vláde. Naše základné 3 programové priority, ktoré by som chcel predstaviť alebo zopakovať sú, poprvé, suverénne Slovensko ako štát s právom veta v EÚ. O tom sa v poslednom čase pomerne často hovorí a myslím si, že sme aj prispeli k tomu, aby sme túto tému v tom našom konzervatívnom a kresťanskom prostredí otvorili ako veľmi dôležitú. Veľmi záleží na tom, či budeme ďalej fungovať ako suverénny štát, alebo sa z nás stane bez práva veta iba akási eurovúcka v Európe podobná typu Walesu. Nechajú nám síce futbalovú reprezentáciu, možno aj parlament a vládu, ale nebudeme rozhodovať o ničom. Druhý bod je dôsledná obhajoba a presadzovanie konzervatívnych a kresťanských hodnôt. Myslím si, že tým sme všetci, čo tu stojíme, známi a nikto nespochybňuje našu kompetentnosť v tejto oblasti.
Tretí bod, na ktorý by som chcel upozorniť, je ochrana slovenských domácností, priemyslu a poľnohospodárov pred nezmyselnými ideologickými reguláciami, ktoré máme napríklad v Green Deale. A aby sme si to rozmenili na drobné, keď sa bavíme o Green Deale, chcel by som položiť ľuďom na Slovensku 3 otázky a prosím, aby na ne skúsili zodpovedať. Poprvé, skúste si tipnúť, koľko platí priemerná slovenská rodina, to znamená otec, mama a 2 deti, koľko platí takáto priemerná slovenská rodina ročne za Green Deal. Skúste si tipnúť aj vy teraz, aká suma vám napadne. Je to 6 000 eur. 6 000 eur každý rok až do roku 2030. Každá takáto štvorčlenná slovenská rodina prispieva zo svojich peňazí na Green Deal. Druhá otázka je, a čo za to táto priemerná slovenská rodina dostane? Dostane za to vyššie ceny elektriny, vyššie ceny plynu, vyššie ceny potravín, vyššie ceny aut, vyššie ceny bývania. To všetko kvôli ekologickým, nezmyselne prísne nastaveným a ideologicky nastaveným štandardom, ktoré spôsobujú, že každá priemerná rodina zaplatí 6 000 eur ročne a za to dostane vyššie ceny elektriny, plynu, aut, potravín a tak ďalej. A ešte to má tretiu vec a tretiu otázku, ktorú chcem položiť. A čo si myslíte, kto na tom zarobí? Lebo na takejto nezmyselnosti a absurdnosti vždy niekto zarobí. Zarobia na tom Číňania, pretože tí disponujú väčšinou surovín a väčšinou technológií, ktoré na zrealizovanie Green Dealu v Európe sú nevyhnutné. Pred takýmito absurdnosťami budeme slovenských občanov chrániť a budeme o tom hovoriť nahlas, možno hlasnejšie, ako bolo doposiaľ zvykom, pretože práve suverénna a samostatná konzervatívna politika má obhajovať slovenské národné záujmy bez ohľadu na to, čo je práve v Bruseli alebo v mainstreame módne. Na záver sa teším, že spolu s nami všetkými tu na kandidátke budú figurovať aj moji kolegovia, priatelia, s ktorými som dlhé roky spolupracoval, Jozef Lukáč a Evička Hudecová, takže tým ich chcem aj privítať. Ďakujem pekne. Dobrý deň, dámy a páni. Som veľmi rád, že ste prišli v takom hojnom počte na našu tlačovú konferenciu. Európska únia kedysi vznikla na kresťanských hodnotách. Dnes si na to spomenie už asi málo kto. Ale taká bola kedysi pravda. Možno nevyslovená, ale všetkými chápaná, všetkými rozumená. Dnes, potom ako prezident Macron navrhol právo na potrat do Charty európskych práv, vieme, že toto všetko je v troskách. Celá tá debata sa posúva niekam mimo rámca európskej civilizácie. Európska civilizácia vznikla na živote. Na úcte k životu. Na úcte k rovnosti v právach. Nie na práve zabíjať. Aj toto je dôležité pripomínať na európskej scéne. Hlas Slovenska, hlas civilizovanej krajiny, založenej na kresťanských a konzervatívnych hodnotách, tam musí jednoznačne znieť. Musíme odmietnúť nápady určitého časti slovenského progresívneho spektra, ktoré hovorí, že sa máme otočiť chrbtom k našej civilizácii. Máme jednoznačne povedať, že pokračujeme v tom dobrom, čo naši otcovia vytvorili. Že na tom staviame, že na tom budujeme. Politika sa nedá robiť tým, že sa otrhneme od koreňov, od skúseností. Dobrá politika sa dá robiť iba tak, že budeme stáť na pleciach gigantov, ktorí nám predchádzali. A práve preto chceme, aby Kresťanská únia mala silný hlas v Európskom parlamente. Lebo posledných 5 rokov tento hlas chýbal. Nepočuli sme žiadne rozhodné slovo od našich europoslancov. Možno sem tam nejaké výlevy na sociálnych sieťach. Častokrát v rozpore s hlasovaním v pléne Európskeho parlamentu. A toto musíme zmeniť. Hlas Slovenska, hlas kresťanstva, hlas konzervativizmu tam musí opäť znieť. Ďakujem.
Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Veľmi milo ma privítala situácia, kedy pani predsednička Anka Záborská ma oslovila, aby som prijala kandidatúru. Vychádzalo to úplne z prírodzeného stavu, pretože týchto ľudí osobne poznám, zdieľame rovnaké hodnoty a preto je uveriteľné, že naozaj chceme všetci spoločne prezentovať kresťanské a konzervatívne hodnoty na pôde Európskej únie. Ja som pôvodom a profesiou, mojím poslaním životným sestra. Zdravotníctvo na úrovni Európskej únie je pre nás aj pre Slovensko veľmi dôležité, o čom nás presvedčila aj nedávna celosvetová pandémia. Tu je úplne prirodzené, že zdravotníctvo musí byť spájané na úrovni Európskej únie. Ale aj s hodnotami, ako je kresťanstvo a konzervatívne zmýšľanie. Pretože ochrana života od počatia, počas života, až po prírodzenú smrť na úrovni dôstojnosti, ľudskosti a zmierňovania utrpenia by mala byť pre všetky krajiny hlavnými hodnotami. A hlavne teda aj v zdravotníctve. Ešte raz ďakujem veľmi pekne za túto možnosť a som veľmi rada, že takisto na kandidátke Kresťanskej únii sú aj ženy. Takisto ich veľmi dobre poznám, zdieľame rovnaké hodnoty, ako je Elenka Hlubocká, Evka Hudecová, takisto ako kolegyňa pani Lidka. A som veľmi rada, že máme aj zastúpenie teda žien. A ešte raz veľká vďaka pani predsedničke Anne Záborskej, s ktorou som mala tú česť spolupracovať a veľmi mi pripomína hodnotovo nielen ako moju matku, ale aj političku, ktorá naozaj je na úrovni kresťanských a konzervatívnych hodnôt pre mňa takým vzorom. Ďakujem veľmi pekne. Dámy, páni, ak pani predsednička Anka Záborská, líder našej kandidátky Milan Krajniak privítali, že táto tlačovka sa koná v Žiline, tak o to určite viac ja, ktorý tu bývam. Tu za sklom vy môžete vidieť Gymnázium svätého Františka, kde som 15 rokov učil ako učiteľ na cirkevnom gymnáziu. A to je jedna z vecí, ktorá je tiež taká, aj tu bolo spomenuté, typická pre našu kandidátku, že sú tu zastúpenia oblastí, ktoré sú pre nás dôležité. Ako bolo spomenuté, sú tu zdravotníci, sú tu učitelia, pretože vzdelávanie je pre nás dôležité. A sú tu ľudia z viacerých politických strán, ktorí majú politickú skúsenosť. Moje meno padlo viackrát, také úvahy, aj na niektorých tlačovkách sa pýtali, že či budem kandidovať do Europarlamentu. Ja som sa už naučil za tých 12 rokov, že nemá sa niečo definitívne vylúčovať, lebo keby náhodou sa niečo zmenilo, potom je problém to vysvetliť, ale od začiatku sme boli tak nastavení aj s pani poslankyňou a predsedničkou Ankou Záborskou, že my dvaja sme dostali mandát v národných voľbách do Národnej rady Slovenskej republiky a teda budeme ho uplatňovať tam, v slovenskom parlamente a podporíme a nebudeme kandidovať do Európskeho parlamentu, ale plnými politickými silami podporíme túto vynikajúcu kandidátku Kresťanskej únie, ktorú sme postavili. Takže teraz, keby ste dovolili, tak by som vám predstavil kandidátov a prečítal ich mená. Jednotkou, ako už bolo spomenuté, je Milan Krajniak, konzervatívny autor, manažer z Bratislavy. Dvojkou je, tiež už počuli ste, Michala Považana, právnik z Banskej Bystrice. Trojkou je pani Lídia Pilková, projektová manažérka z Golianova. Štvorkou je Jozef Lukáč, manažer religionista zo Záborského pri Prešove. Ten je momentálne ospravedlnený, takže nie je tu. Peťkou je Radovan Marcinčín, učiteľ zo Spišskej Novej Vsi. Šestkou je Peter Liba, teológ, projektový manažer z Košic. Sedmičkou je pani Eva Hudecová, politologička z Nitry.
8 je Monika Kavecká, diplomovaná zdravotná sestra z Kuneradu z okresu Žilina. 9 je Jan Soleš, pastor z Bernolákova. 10 je Martin Boltyžiar, geograf, ekológ, vedecký pracovník z Nitry. 11 je Peter Mareta, podnikateľ z Vyšného Kubína. 12 je Zlatko Baláš, ekonóm, expert na európske záležitosti z Bratislavy. 13 je Juraj Gordan, štátny zamestnanec, mládežnícky hokejový funkcionár z Bojníc, ktorý tiež je ospravedlený. A 14 je pani Helena Hlubocká, expertka v oblasti zdravotnej politiky. Z neočakávaných vážnych dôvodov odstúpil už po podaní kandidátky jeden kolega, mali sme pôvodne 15 členú kandidátku, takže preto predstavujeme 14 kandidátov. Týchto 14 mien tvoria 4 ženy a 10 mužov. Ich vekový priemer je zhodný s vekom lídra kandidátky 51 rokov. Kandidátka Kresťanskej únie aj geograficky pokrýva stred, východ i západ Slovenska. Ja poviem ešte poslednú vetu k tej Žiline, že tak ako pre nás nespravili sme tlačovku v Bratislave, hoci tam mnohí odtiaľ aj pochádzame, aj tam pracujeme, ale spravili sme v regióne, v Žiline, pretože tak ako Žilina a regióny sú dôležité v rámci Slovenska, tak je aj Slovensko dôležité v rámci Európskej únie. Nechceme byť len eurovúdskou, ale naozaj plnohodnotnou, suverénnou krajinou v Európskej únii.